Predstav si, že tvoj mozog je ako záhrada. Každý deň do nej sadíš. Trochu pohybu, pár hodín spánku a sem tam niečo zdravé. Otázka je, čo z toho v tej hlave naozaj vyrastie? Vety sledovali deti celých 8 rokov. Každé 2 roky vyplňali dotazník. Koľko sa hýbe, ako dlho je na mobile, koľko spí, čo je a ako sa cíti, či je šťastný, vystresovaný alebo smutný. Merali im aj pohyb podľa srdca. A to doslova, nie obrazne. Čo ukázala realita. Čím viac detí sedeli za mobilmi, hlavne na sociálnych sieťach, tým viac písali: som vystresovaný, cítim sa na nič. Tí, ktorí sa každý deň hýbali alebo chodili na tréningy, písali presný opak. Cítili menej stresu, menej smutku a viac energie. Takže čo funguje? 60 minút pohybu denne, menej času na sociálnej sieti, dobrý spánok, aspoň trochu zdravej stravy. Keď sa vám video páčilo, dajte like a odber.